Ahojte, volám sa Jana Portugál a prihováram sa k súčasným aj budúcim fanúšikom metódy PSYCH-K. Hello, my name is Jana Portugál and I'm speaking to current and future fans of PSYCH-K method. 11. decembra táto metóda slávi svoje už 35. narodeniny. On the 11th of December, this method celebrates its 35th birthday. PSYCH-K je úžasná metóda, ktorá vstúpila do môjho života na začiatku roka 2022. Po tom, čo som urputne hľadala jednoduchú, ale účinnú metódu na osobnú transformáciu. PSYCH-K is an amazing method that has entered my life at the beginning of 2022. And after I was desperately searching for a simple but effective method for personal growth. Táto metóda a jej účinky ma tak uchvátili, že som ju ešte v tom istom roku priviedla aj na slovenský trh a zorganizovala tu prvý PSYCH-K Basic workshop, na ktorom sa táto jednoduchá, bezbolestná, ale veľmi efektívna metóda aj učí. I was so captivated by this method that at the end of this year or last year, I have decided to brought this method even to Slovak market, and I have organized the very first PSYCH-K Basic workshop in Slovakia, where you can learn this method. Odkedy som sa stala facilitátorkou metódy PSYCH-K a pracujem s ňou nielen so sebou, ale aj s inými ľuďmi na individuálnych sedeniach, veľmi ma baví sledovať, ako sa každý deň transformuje nielen môj život, ale aj život mojich klientov a iných ľudí. Since I became a facilitator of PSYCH-K method, I work not only with myself, but also with the other people on the individual session. And I really enjoy watching how not only my life, but also the lives of my client change every day. Ďakujem zo srdca, že PSYCH-K vstúpila do môjho života, pretože mi pomohla k osobnej premene oveľa účinnejšie ako akékoľvek iné metódy. Thank you from the bottom of my heart that the PSYCH-K has entered my life, because it helped me to make my personal transformation more effectively than any other method I knew before. Tiež som vďaka PSYCH-K sa stala súčasťou úžasnej medzinárodnej komunity, vďaka čomu mám možnosť neustále pracovať na sebe a na svojom osobnom rozvoji. What more, thanks to PSYCH-K, I became part of an amazing international community which enables me to constantly work on myself and on my personal growth. PSYCH-K mi priniesla do života efektívny nástroj na osobný rast, na prácu so stresom, vniesla do môjho života vnútorný mier a tiež takú väčšiu spokojnosť s vlastným životom, pretože mi pomáha dosahovať to, po čom túžim. PSYCH-K brought into my life an effective tool for personal growth. I have learned how to work with a stress situation, and it brought to my life also more inner peace and greater satisfaction with my own life, because it enables me to follow my dreams and work with my limiting beliefs. Takže všetko najlepšie prajem PSYCH-K. Verím, že sa PSYCH-K bude šíriť medzi ľuďmi, pretože tak ako pomáha mne, môže pomôcť tebe, môže pomôcť aj mnohým ďalším iným ľuďom. A naozaj môže pomôcť v takomto rozvoji tej našej evolúcie duše, v rozvoji toho nášho vedomia. So I wish PSYCH-K all the best and happy birthday. I hope that PSYCH-K will spread among the people around the world, because it really helped me. It can help you and it can help many other people, because PSYCH-K is really effective key to evolution of your soul, of your consciousness.
Ak sa túžiš stať lepšou verziou samého seba, táto metóda ti k tomu môže pomôcť. If you want to become a better version of yourself, this method can really help you to do that.